Ahojte, vítam vás pri dnešnom vianočnom novembrovom Avon katalógu a dnes sa pozrieme na novinky z tohto katalógu, potom rôzne aj také limitky s takými vianočnými vôňami, čo ja úplne zbožňujem používať počas toho vianočného obdobia, a potom vám ukážem ešte aj nejakú tú bižutériu. Novinky, čo sa týka ešte nejaké kozmetické, nejaké balíčky alebo tak, mi nestihli ešte dôjsť, takže to by sme si dali potom vo videu unboxing, kde vám ukážem všetky také novinky novembrového a decembrového katalógu, ktoré mi chodia v rámci tréningového ambasádora. Takže teraz si ukážeme produkty, ktoré ja som si objednala, ukážem vám aj tipy na nejaké výhodné balíčky, aby ste si vedeli možno trošku lepšie sa zorientovať v katalógu. Ak nemáte k dispozícii katalóg, vždycky pod toto video dole vám dám odkaz na môj mobilný katalóg, ktorý si môžete kedykoľvek budete mať čas prelistovať. Takže začnem teda novinkou, a to je nová vôňa Far Away Sparkle, ktorá je takáto pekná zelená, má aj taký obal s takými hviezdičkami. Ona je špeciálne vytvorená na tieto Vianoce, obsahuje karamelizované praliné, broskyňu a jasmín a dá sa objednať buď samostatne, alebo potom v sete s telovým mliekom. Mne osobne sa táto vôňa veľmi páči. Viete, že Far Away sú vône, ktoré sú najobľúbenejšie v Avone a najviac sa predávajú a sú dokonca, sa mi zdá, že aj jednotkou celosvetovo na trhu. Takže tento flakon vyzerá takto a ja vám musím povedať, že keď som si tú veci chystala, tak som si ju dala na ruku a odvtedy v tejto mojej pracovni tu nádherne vonia. Odkedy ja tu vojdem stále počas dnešného dňa, tak stále tú vôňu cítim. Je to taká veľmi príjemná vôňa a podľa mňa je trošku taká sladká ako tie všetky Far Away, ale veľmi tak jemne, je taká nevtíravá a ja by som povedala, že ak by som bola niekde povedzme na vianočnom večierku, na nejakej party a vedľa mňa sedel niekto s touto vôňou, tak mi tá vôňa vôbec nebude vadiť a bude taká veľmi príjemná. Je taká, ja neviem čo mi tak zvláštne na nej vonia, či to bude, alebo tá broskyňa možno, že nie, ten jazmín. Že cítiť tam aj niečo také ovocné z tej broskyne, ten jazmín tak jemne kvetinovo, zároveň je jemne sladká. Je to veľmi špecifická vôňa, takže určite ju ovoňajte, ak máte radi také zaujímavé a nie prvoplánové vône. A k tomu je ešte aj také telové mliečko, trblietavé, čo sa určite počas týchto vlastne nasledujúcich dní, kedy budú možno nejaké večierky, plesy, budete mať odhalené ramena, dekolt, tak aj takéto trblietavé telové mlieko sa vám určite bude hodiť. Samozrejme, katalóg je plný rôznych setov, darčekovo zabalených alebo aj rôznych takých vyskladaných, to si určite viete pozrieť, ale na čo ja by som vás chcela upozorniť, čo je za mňa veľmi dobrá cena, je na tieto 3 sety, ktoré síce obsahujú len 30 ml vôňu, teda takú menšiu verziu, ale sú že Attraction za 10,99, Far Away Beyond the Moon, čo je parfém, je za 8,99, čo je fantastická cena, plus spolu aj s telovým mliekom, aj s pekným darčekovým balením. A pánska je tu set Black Suit za 8,99 a tá obsahuje sprchovací gel a 30 ml pánsku vôňu. Toto sú sety, ktoré sa určite oplatí objednať. Ak možno máte nejaký budget, možno v rodine alebo s nejakými kolegyňami ste si stanovili nejakú hranicu 10 eur, tak toto je určite skvelý tip. Je tam podmienka kúpa ktoréhokoľvek produktu z katalógu, takže preto je aj tam taká dobrá cena, ale ja si myslím, že tieto setiky sa naozaj oplatí a sú to také obľúbené vône v Avone. Ďalej, čo máme v tomto katalógu, tak je samozrejme taktiež aj adventný kalendár. Jeho cena je 119,99, čo si myslím, že nie je málo už za adventný kalendár. Obsahuje to také obľúbené produkty z Avonu. Na to vám určite odporúčam, ak nie ste Avon Lady, sa zaregistrovať, pretože viete pri takejto sume ho mať aj s veľmi dobrou zľavou. Takže aj dole vám dám odkaz, ak chcete. No a potom, čo sa určite oplatí, sú tieto naše guľôčky, ktoré sú ikonické v Avone a môžete si vybrať z bronzujúcich aj z tých rozjasňujúcich. Je dokopy až 8 odtieňov, samostatne stoja 8,99 a v sete so štecom za 12,99. To je taktiež produkt, ktorý myslím si, že je taktiež vhodný nielen ak si ho zakúpite sami, ale aj ako darček, pretože je to taký ikonický produkt z Avonu. No a prejdeme na tie vianočné vône a prvú, ktorú by som vám
vám ukázala, je tento set Avon Care s kakaom a vanilkou. Vonia to nádherne. Aj kakao, aj vanilka sú také sladšie. Dá sa to teda objednávať samostatne, alebo tu dole sú ešte takto sety. Ja som si teda objednala produkty, ktoré viem, že ja použijem, takže prvý z nich je tento sprchový gel, respektíve je to skôr aj taký krém, také hustejšie. Vonia to úplne nádherne. Naozaj sladko, príjemne, aj ten obal myslím si, že je veľmi pekný. A druhý produkt, ktorý ja som si z tejto vône objednala, je tento univerzálny telový krém, ktorý je vhodný pre celú rodinu, na tvár, na ruky a aj na celé telo. Obsahuje vlastne takú technológiu Moisture Lock Complex, ktorá vlastne uzamkne hydratáciu pokožky, hydratáciu v pokožke až na 24 hodín. Táto linia je určená na normálnu a na takú extra suchú pleť, takže určite myslím si, že teraz počas tohto zimného obdobia sa takýto krém hodí. Ja ho veľmi rada aj darujem babke, pretože viem, že ona aj s detkom to veľmi radi používajú, takže toto je taktiež skvelý tip. No a ďalej tu máme takéto voňavé limitované peny do kúpeľa a telové mlieka. Ja som si objednala iba peny, dá sa to objednať samostatne, pena teda stojí 2,59, spolu to máte za 4,99. Ja teda telových mliek mám doma dosť a až tak ich nepoužívam, takže objednala som si teda len tie peny. Tá prvá je, aby som vám to správne povedala, vôňa vareného vína, pomaranču a škorice. Takže vyzerá to takto. Vonia to úplne nádherné. Ja úplne milujem počas Vianoc tie vône také typické vianočné, škoricové, medovníkové, pomaranč a tak. Takže toto vonia veľmi príjemne, tak sviežo. No a tá ďalšia obsahuje jablkový, áno, je to vôňa čerstvo upečeného jablkového koláča. Takže naozaj je to veľmi príjemný taká jablková pena do kúpeľa, ale toto mne skôr pripomína také obdobie jesene, kedy sme vlastne doma oberali jablka a keď už presne bolo také chladné, už mrazivé obdobie a mamka nám piekla taký ten jablkový koláč, tak mne toto úplne pripomína, takže ešte asi teraz počas novembra začnem používať túto penu a na Vianoci si nechám tamtu. Každopádne, ak toto pribalíte do balíčka akémukoľvek darčeku, tak vedzte, že naozaj darujete krásnu takú vianočnú vôňu. A potom set, ktorý ja som vám už aj v minulom katalógu ukazovala, ale vtedy som si to ešte neobjednala, ale teraz áno, tak je tento, ktorý obsahuje slivku, korenie a pomaranč. To je taktiež taká vianočná vôňa. Mne toto úplne pripomína punč. Dá sa to taktiež objednať samostatne alebo v sete. Ja mám penu do kúpeľa, ale tu už máme v kúpeľni, takže ukážem vám sprchový gel. Toto je úplne vôňa. Ono to obsahuje vlastne aj slivku, pomaranč a ja keď to ovoňam, tak ja si úplne predstavím, že stojím niekde na vianočných trhoch, mrznú mi nohy a v ruke mám ten pohár s vianočným punčom, pretože toto mne tak úplne vonia. Ja milujem vianočné trhy, takže zároveň milujem aj túto vôňu a tento sprchovací gel, takže už sa na ňo veľmi teším, lebo akorát mi jeden dochádza, ktorý mám v kúpení, takže budem tento používať. Čo sa ešte určite oplatí, je set pre deti za 8,49, 3 produkty, myslím si, že je to fakt dobrá cena, lebo počas roka už aj tie detské produkty trošku išli s cenami hore a zároveň aj tieto Senzis, čo určite odo mňa poznáte, sú teraz aj v takýchto krabičkách darčekových a je tam vlastne mydlo na ruky a taký krém na ruky alebo také mliečko na ruky. To mliečko na ruky je skôr také, by som povedala, jemnejšie, nie je to nejaké také vyživujúce, ale nádherne tieto produkty voňajú a sú za 7,59 alebo za 9,59, takže myslím si, že taktiež nie je úplne finančne náročný darček. Pre pánov samozrejme sa určite oplatia aj tieto sety, ktoré sú za 8,49 a obsahujú balzam a pleťový krém poholení, gel a šampón. Takže to si myslím, že taktiež poteší každého pána takéto univerzálne produkty. Ďalej, čo by som vám chcela ukázať, a to sú veľmi dobré ceny na laky na nechty. Lak na nechty Power Stay za 3,99, ale zároveň aj môj obľúbený urychľovač schnutia laku na nechty za 3,99, ktorý ja používam pri každom lakovaní. Tentokrát mám taktiež tento Power Stay lak a toto mám o tie, myslím, Red is Red. Red is Red, áno, takže to je úplne taká klasika červená, ktorá myslím si, že nemala by chýbať žiadnej žene.
pretože je to taká ikonická a myslím si, že teraz na Vianoce sa úplne hodí táto farba. Čo je u mňa veľmi obľúbené, tak sú tieto kolínske vody, ktoré majú až 200 ml. Takže možno ak hľadáte nejaký tip na nejakú možno tínedžerku, pre nejakú tínedžerku, a teraz sú veľmi populárne naozaj také tie rôzne misty, body mist na telo. Sú to kolínske vody, nie sú až tak, by som povedala, dlhotrvácne, ale zároveň tým, že to má 200 ml, tak si to môžete aplikovať aj podľa mňa aj 5 krát do dňa, pretože ja používam konkrétne tento pistáciový už asi od leta a akože odobralo sa mi len tam trošičku, takže naozaj to aj krásne dlho vydrží. No a teraz sú tu vlastne nové vône, jedna je taká kolová a druhá je dragon fruit a tá obsahuje dračie ovocie, metu a limetku. Vonia úplne nádherne, naozaj tak sviežo, ale vďaka tomu dračiemu ovociu ešte aj tak sladko. A tá kolová obsahuje žele s prichuťou koly, sušienku a limetku. Takže limetku. Takže myslím si, že sú to taktiež skvelé tipy na telové spreje len za 7,99. Ak hľadáte vône pre dámu alebo pre pánov, tak určite za 12,49 tu môžete mať teraz tieto Black Suit Real Intense. Na obidvoch sú aj navoňané stránky, takže viete si to aj ovoňať. A dámska je Incandescence Lotus. Sú to veľmi obľúbené vône. Aj tá Incandescence Lotus sa u mňa veľmi dobre predáva a tieto Black Suits sa predávajú asi všetky, pretože podľa mňa všetky nádherne voňajú. Navyše teraz tieto Black Suit majú až 100 ml, takže naozaj je to veľmi veľké balenie, krásna vôňa a len za 12,49, takže to sa tiež myslím si, že oplatí. Na pleť, ak by ste chceli niekomu darovať nejaký darček, ja vám určite odporúčam produkty, ktoré sú s kyselinou hyaluronovou, pretože sú pre všetky typy pleti, pre všetky vekové kategórie, takže myslím si, že týmto by ste nešľapli vedľa a myslím si, že hydratovať potrebuje každá pleť, takže sú tu aj takéto rôzne sety týchto obľúbených produktov. Ja ich zbožňujem používať, sú to jedné z mojich najobľúbenejších produktov, či už pleťová maska na nočné použitie, hydratačný krém, aj tá micelárna voda, no a veľmi som si obľúbila vlastne, 10 minútová tu nie je, ale aj 10 minútovú veľmi rada používam, to je taktiež perfektná maska. No a čo sa určite aj oplatí z tohto katalógu je denný krém s vitamínom C s ochranným faktorom 50 za 8,99, pretože už dlho nebola na jeho takáto dobrá cena. Väčšinou, keď je leto, tak je na neho proste taká vyššia cena, ale myslím si, že je to aj tým spôsobené, že je leto, samozrejme je potom dopyt, tak sa dá vyššia cena. Možno, že teraz je už menší dopyt, tak je za 8,99, je to môj najobľúbenejší krém z Avonu, ak ma poznáte, tak viete, takže teraz ja si ho tiež určite objednám ešte do zásoby. No a ďalej, čo by som vám chcela ukázať, je bižutéria. Bižutéria, ktorá mne sa osobne veľmi páči, ale ja by som to veľmi asi tak nevynosila, a to je takáto set Astra, respektíve objednáva sa to osobitne, ale máte tu takýto náhrdelník, náušnice a náramok. Ja som bola taká, že som váhala, či si to objednám alebo nie, a dá sa vybrať teda z všetkých troch akože kovov, čiže v zlatom, striebornom a ružovo-zlatom prevedení. A ja som veľmi rozmýšľala, či si to objednám, ale potom som si povedala, že asi by som to úplne nemala až kam nosiť. Ale potom som to videla na jednej fotke na jednej pani. A vyzeralo to nádherne, takže teraz ešte rozmýšľam, že čo. Pretože ja som si objednala aspoň náušnice. A prišla som na to, že nemám veľa už tej bižutérie v strieborných tónoch, takže som si objednala striebornú verziu. No a náušnice tam máte ako keby v dvoch, je to taký set dvoch náušníc. A tie náušnice vyzerajú veľmi pekne, takže vyzerá to, neviem ako to vám to mám ukázať, takže vyzerá to asi takto. To sú strieborné, sú to veľmi pekné také hrubšie krúžky a druhé sú ako keby, ja si nespomeniem, ako štrasové. Hľadala som ten názov, takže tieto vyzerajú takto. Tieto vyzerajú úplne nádherne. A ja keďže som si objednala tie strieborné a vyzerajú krásne a navyše vám prídu aj takto v krabičke, tak normálne rozmýšľam, či si ešte nedobjednám aj zlaté. Tak ešte uvidím. A set týchto dvoch náušnic stojí len 7,99, čo je pri bižutérii z Avonu úplne super, pretože mne tá bižutéria z Avonu vydrží naozaj veľmi, veľmi dlho. Čo som si ale objednala pre seba a dopriala som si na Vianoce, je tento set. Ja už mám niečo podobné v takom s bielým klasickým priesvitným kamienkom a teraz som si to objednala v červenom. Je to bižutéria Amaya, sú to vlastne také prémiové kúsky, ktoré sú pokované platinou, majú kubické zirkóny a teda dá sa objednať náhrdelník, náušnice a prsteň. Ja vám to ukážem, pretože mne sa to veľmi páči. Tu na takto vyzerá prsteň.
náušnice. Sú to produkty, ktoré mne sa, teda produkty, bižutéria, ktoré mne sa veľmi páčia a ja to veľmi rada nosím, hlavne aj na oslavy, aj na takéto večierky a tak. A potom to mám ešte náhrdelník, dnes som si ho teda nedala a chcem vám ukázať, ako to príde zabalené. Príde to v takomto fialovej krabičke a vo vnútri je ešte také červené zamatové puzdierko. A vlastne tu nájdete ten náhrdelník, ktorý je taký kratší, čo mne sa osobne veľmi páči. No a vyzerá to vlastne tak ako presne ako tie náušnice. Takže ja dúfam, že to pekne uvidíte. Je to nádherné. Mne osobne sa to veľmi páči. Ja som si to objednala, pretože ja viem, že ja to vynosím. Je to síce trošku drahšie, myslím si, že ceny sú tam od 22 €, ale ak hľadáte možno takýto trošku lepší, luxusnejší darček, tak toto je podľa mňa úplne super. Mne osobne sa to veľmi páči a určite vám to odporúčam. No a ďalej, čo mne sa osobne tiež páči, je takáto zamatová súprava. Ja mám tu bordovú alebo červenú z minulého roku a ona je taktiež tu na tej druhej strane. A teraz je to isté vlastne len v takej olivovo-zelenej farbe, čo je aktuálne takým celkom trendom teraz na jeseň. Mne osobne sa to veľmi páči a vždycky ináč, keď ja mám tú súpravu na sebe, tak vždycky každý sa tak čuduje, že že čo to mám na sebe, že ľudia sú ako keby z toho takí prekvapení, že aj tá ako keby súprava môže veľmi pekne vyzerať. Takže ešte naozaj rozmýšľam, či ak sa mi podarí nejak tak vyzbierať nejaké super objednávky za tento november, tak určite si ju ešte objednám. Dobre, ďalej, čo by som vám chcela ešte ukázať, sú taktiež takých vianočných vôni a produkty na chodidlá s vôňou vanilky a praženého makadamiového orieška. Ja som vám to už aj minule ukazovala a teraz dá sa to objednať taktiež samostatne v setoch aj s obľúbenými lavaduľovými produktmi na nohy. A ja som si teda objednala ten krém. Vonia nádherne. Úplne tak, tie oriešky tak voňajú tak sladko. Je to naozaj veľmi príjemné, také orieškové, taktiež taká až vianočná vôňa. Aj veľmi pekný obal to má, takže toto vám tiež určite odporúčam. Možno, že ak hľadáte dáček možno pre mamku, pre babku, tak môže sa to hodiť. Ďalej, čo mňa veľmi zaujalo, je set troch krémov za 3,89 tento. A ja teda takéto 30 ml krémy veľmi rada nosím v kabelke. A tu konkrétne máme jeden s kakaom a lieskovým orieškom, potom je tu tekvica a zázvor, vonia to úplne úžasne. A tretí je s vôňou maliny a javorového sirupu. No. Ja som si ich objednala, ale nemôžem nájsť ten tretí. Ja neviem, kde som ho dala, kde som ho založila, ale minule, keď manžel strážil Bianku, tak nechal otvorené dvere do pracovne a ja keď som tu prišla, tak to bolo všetko tu rozbombardované, pretože samozrejme, že Bianka miluje dostať sa k tejto mojej poličke, ktorú mám ešte tu na tak nižšie a všade mám produkty Avon. Takže, a dokonca mala som tu ešte aj objednávku v krabici, ktorá mi prišla, vlastne táto vianočná. Takže ona to všetko tak tu rozhádzala, takže určite niekde v tomto neporiadku sa nachádza ten tretí, ale ja neviem kde. Každopádne sú to nádherné vône. Sú to také netypické. Hlavne sa mi páči, no akurát ten, čo tu práve nemám, ten s tekvicou a zázvorom, ten naozaj veľmi krásne vonia. Ja milujem takú tú štipľavosť, pikantnosť toho zázvoru, či už aj jesť, ale aj voňať. Takže určite vám odporúčam. Možno takýto aj tip na taký mini darček. Cena je tam 3,89, takže myslím si, že je aj fajn. Ďalej, ak náhodou tápete, neviete čo možno objednať taktiež možno rodičom, starým rodičom, tak už sú tu pripravené aj takéto sety takej telovej starostlivosti, či už sú tu krémy na ruky, sprchové gely, peny do kúpeľa, aj pánska verzia, aj dámska. Ja to vám myslím si, že skoro v každom katalógu ukazujem a teraz sú tu na takých ešte ďalších dvojstránkach ešte ďalšie vyskladané, či už toto je skôr taký set s bielou ľaliou alebo kvetinový set. Dobre, a čo sa týka ešte tohto katalógu, tak samozrejme na konci ešte nájdete aj Black Friday ponuky, či už na tieto produkty, ktoré síce sa nachádzajú v každom katalógu, s kúpou ktoréhokoľvek produktu z katalógu a sú to také produkty bežnej spotreby, ktoré proste, ak máte niečo z katalógu, určite sa na to mrknite, či už si k tomu zoberiete nejaký šampón, sú to aj pánske šampóny, telové mlieka alebo napríklad gely na intimnú hygienu, ale potom ďalej na týchto stránkach ešte sú aj tieto Black Friday ponuky. Ja čo by som vám ukázala, čo sa podľa mňa oplatí, a to vám chcem teda nájsť, je rúž, ktorý mám aktuálne na perách a je to rúžové pero Powerstay Crimson Legacy.
Ja mám tento odtieň. Je to rúž, ktorý naozaj taký dlhotrvácný. Je na výber aj z rôznych odtieňov, takže ak možno budete hľadať niečo na vianočný večierok, chcete niečo, čo by vám dlhšie vydržalo, tak jeden tip je tento. Čo sa určite oplatí teraz v tejto Black Friday ponuke objednávať, sú špirály, pretože sú tam super ceny. Naozaj tie špirály už teraz stoja aj okolo 10 eur a máte tu moju najobľúbenejšiu špirálu Legendary Lens za 5,69 a Wonder Curl za 5,49. Toto sú jedné z mojich obľúbených špirál, a ináč už som vám aj natočila video o špirálach, lenže ešte som ho nestihla zostrihať, takže predpokladám, že prvé pôjde toto video a potom určite najbližšie dni, týždne uvidíte aj to video o špirálach, o všetkých špirálach z Avonu, také porovnanie. No a čo sa ešte určite oplatí z tohto Black Friday, týchto ponúk, je objednať si séra. Teraz je tu taká ponuka, že jedno sérum stojí 17,99 a druhé môžete mať za euro 99, čiže ako keby jedno sérum vás vyjde na 10 eur. Prosím pekne, tieto séra, napríklad to Power Serum, stojí už aj 15 eur bežne v katalógu, takže určite sa oplatí. Aj toto sérum, aj to liftingové, ja veľmi rada používam, ale taktiež aj to s kyselinou hyaluronovou, vyplňujúce, takže toto si myslím, že je úplne fantastická cena. A taktiež viete tu nájsť naozaj vône, napríklad aj tieto 30 ml obľúbené, taktiež sú v takej kombinovanej ponuke, jedna za 12,99 a druhá za 99 centov, čiže jedna vás vyjde na 7 eur. 30 ml vôňa, myslím si, že taktiež super, alebo môžete mať aj za 7,49 vône obľúbené, či už Pure Blanca Celebre alebo Pánske Mask. Myslím si, že naozaj dá sa v katalógu naozaj objednať a nakúpiť aj za fakt super ceny. No a posledná vec, ktorú ešte by som vám ukázala, je na tejto poslednej stránke, kde sú také dvojtyžňové ponuky. Tuto teda už ste nestihli, ak pozeráte toto video, ale tam boli vône Lux za 14,99, ale teraz môžete mať Perceived Dew alebo pánsku Black Suit Secret za 9,99, čo je taktiež super cena na obľúbené vône. Ako som spomínala, Black Suit vône majú až 100 ml a sú tu naozaj veľmi obľúbené, také pánske, také veľmi sexy, veľmi mužné vône, takže určite vám ich odporúčam. Takže to by malo byť všetko, čo ja som vám chcela z tohto novembrového vianočného katalógu ukázať. Určite mi napíšte, čo vás najviac zaujalo, čo ste si vy objednali, alebo čo si plánujete objednať. No a myslím si, že pomaly sa môžeme chystať aj na tie Vianoce. Ja už vám aj na Instagrame, alebo teda tu aj na Shorts už budem chystať aj také vianočné videá, takže sa na to môžete tešiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. No a budem rada, ak sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Ahojte!